Už som prišiel z Dračíka, som si kúpil po 2 balíčky a idem otvoriť pobíja. Pozrite. Ak bude to takéto, som ten tvár a zabijem takéto tvrdá karta. Čakaj, idem sa pozrieť. Sa na tvára. Prvú mám. Čakaj. Som něco... Vidíš, som něco usadil. Ja mám takú kartu. Tu čeho máš tak? Tak. Trenera. To sú Ukáž, čo? Speciálna karta. Nie, to je taká len. A ty ich máš už veľa. Hej, milión. Toho ja mám. Takého. Mám 100-krát. Čo to je? Rama, prečo? Ovoc. Dembele. Mám takto? Z Paríža. Tu máš Paríža. A nebude Emiliano Martinez. Tak, co? Ukážte to mi pána. Z komiksu! Karta! Z komiksu Knockout. No a ideme ďalší balíček, ideme otvárať. Ja som byť... Si prvý otvorím. Neba si byť takú otvorím. Teraz Nikolás ide. Nie, ja nejdem. Dobre, ja idem. Aby sme mali obidva, že tak po 2. Tak. Čo to je? Prvá taká. Už? Jade. Nie, ukazuj na videa. Ukazuj na videa. Ukazuj na videa. Ale ukazuj tak! Tak. Tu mám už. A ja ju mám 100-krát na moje sere. A toho mám 100 kartón. No už ukazuj. Virgil van Dijk. No, ďalšie. Čo to je? Tak. Kukurela! A idem teraz ja druhý. Ne, ešte mám tu. Dobre. Idem ja. Ďalší. No šťastie. Ako to knocko. Ty Maria. Počkajte. Tak, idem. Ja si tu všetko tu. Prvého mám trénera. Wow. Černá karta. Neví, ale tá oni, ja neviem, čo to je. Sacná. Čo to je? Sacná. Kámo, to čo je? Černá karta sacná. Nič to není. Ni tam, nevidíš také černé? Kde? Tu, Neukazuj, neviem nič. tu vidíš. Čo? Debil. No, nič. Hovadina. Zase! Je Nikolás. Počkajte, a ďalšie video bude z Nikolás teraz otvárať. Čau.